Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na super vychytávku pre dom a záhradu, solárnu sprchu. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, sadu príslušenstva pre montáž, ako napríklad tesnenie. Je tu nástavec pre sprchu. V ďalšom balení je hlavica pre sprchovanie. V balení nájdeme kompletné príslušenstvo pre uvedenie do prevádzky. Je tu kovový predĺžovák, plastová hlavica pre sprchovanie, zmiešavač do spodnej časti, napríklad pre umývanie nôh, gumové tesnenia, teflónová páska, jedna rýchlospojka, skrutky a hmoždenky pre montáž a taktiež jedno gumové tesnenie, pretože celá solárna sprcha je z dvoch častí a v strede je nutné ju utesniť takýmto tesnením. Je to riešené cez akúsi rýchlospojku, to si ukážeme montáž neskôr. Je to, myslím, že celkom pekne spracované, väčšina materiálov je ale plast. Osadený je zmiešavač teplej a studenej vody pre sprchovú hlavicu. V spodnej časti je závit pre montáž ďalšej batérie na zmiešavanie vody. Taktiež je tu predmontovaný držiak, teda pätka pre ukotvenie do betónu 180 na 180 mm, vypúšťací ventil a závit pre rýchlospojku. Druhá časť v hornej časti závit pre sprchovú hlavicu. Celá nádoba má priemer 160 mm. Samozrejmosťou je na sprche ukazovateľ ohriatej vody. Pre montáž solárneho setu budeš potrebovať aspoň 1 m štvorcový miesta pre ukotvenie napríklad do drevenej podlahy alebo do betónu. Ja v mojom prípade nepoužijem skrutky, ktoré boli v balení, použijem kotvy dlhé 150 mm, pretože zadnú kocku som si podbetonoval pre čo najpevnejšie upevnenie, pretože sa tu budú pohybovať deti, nielen naše, ale aj cudzie, takže bezpečnosť určite na prvom mieste a preto som to podbetonoval, aby to ukotvenie bolo naozaj stabilné, pretože hmotnosť môže mať aj cez 30 kg. No a dotiahol som si sem guľový ventil pre napojenie k rýchlospojke. Ak ho nemáš, môžeš to kľudne vyriešiť prepojením dlhou záhradnou hadicou s rýchlospojkou. No a určite je veľmi dôležité dobré odvedenie vody, teda vsakovanie. Ja si ešte po bočnej strane všetky tieto dlažobné kocky obsypem kamienkami, aby vsakovanie bolo čo najlepšie. Takže poďme si to ukotviť cez základnú pätku.
Montáž solárneho setu je veľmi jednoduchá. Uvidíme, ako budú jednotlivé spoje, či bude niečo tiecť alebo nie. Ja som ešte musel predtým doriešiť výstup na rýchlospojku. Mal som doma jedno 90 stupňové kolienko. To som utesnil teflonovou páskou a rýchlospojka išla ďalej. Takže mám tu už pripravenú spojovaciu hadicu s ventilom a rýchlospojkou. Solárnu sprchu máme namontovanú nejaký ten piatok, preto vám teraz poviem moje skúsenosti z používania. Je to vynikajúca záležitosť, ktorá ťa dokáže osviežiť počas bežného pracovného dňa doma, či už pri práci alebo aj pri zábave. Nie len teda po záhradkárčení a ťažkej robote sa môžeš krásne osviežiť v solárnej sprche, ale taktiež, keď máš návštevu, je to hygienicky vynikajúca záležitosť, keď sa všetci najprv opláchnú a potom idú kúpať do bazéna. Takže nemám tomu vôbec čo vytknúť, čo sa týka z hľadiska používania. Čo sa týka rýchlosti ohrevu, to je samozrejme závislé od počasia. Dnes aktuálne bez akéhokoľvek mráčiku, čo je fajn. Máme 15-30 približne a teplota je 27 stupňov. Pozrieme sa na teplomer. No a tu môžeš vidieť, teplota sa šplhá niekde okolo 36 stupňov. Svieti nám sem slniečko takto intenzívne niekde od 12. hodiny. Zatiaľ teda sprcha nebola vypustená. Je to 30 litrov, je to dosť pre osvieženie niekoľkých osôb a tu sa chcem trošku poopraviť. V spodnej časti nie je zmiešavač, je to iba bežný guľový ventil, kde stále vypúšťa studenú vodu. Jediné, čo by som vytkol v tomto prevedení, je čierna farba, kde na mnohých miestach samozrejme je vidieť vodný kameň. Samozrejme sa pozrieme aj na teploty z termokamery hornej a aj dolnej časti. Tu môžeš sledovať teplota na hornej časti niekde okolo 44 stupňov, 45. Pri teplomeri je to o niečo menej. Spojka, tu sú teploty najväčšie, niekde okolo do 60 stupňov a spodná časť rovnako okolo 44 stupňov pri aktuálnej teplote 27 stupňov a za krátky čas je na teplomeri už takmer 38 stupňová teplota. Pre skutočné zistenie, aká je teplá voda ohriata v 30 litrovej nádobe, som si pripravil klasický teplomer pre meranie tekutiny. Aktuálne to vyzerá na zohriatú vodu v nádobe s objemom 30 litrov na 40 stupňov. Teplota vzduchu je niekde okolo 25 stupňov a poďme si to pustiť čisto. Teplá voda, odpustíme zhruba 10 litrov vody a budeme merať. Takže snáď to budete vidieť dostatočne. A striekajúca voda má teplotu nad 30 stupňov, čo je podľa môjho názoru dosť. Odpustíme si ale samozrejme plné vedro, aj pre zistenie, na akú teplotu nám klesne voda v nádobe a znova za aký čas sa dokáže vyhriať na približne 40 stupňov. Ono, jak mierne pofúkuje vetrík, tak vodu trošku odfúkava, takže sa to nie vždycky triafa do toho vedra.
No a je zrejme, že sme teda odpustili určite viac ako 10 litrov vody, pretože množstvo z nej ide mimo vedierko. No a v tomto momente je 10 litrová nádoba plná. Znova zmeriame teplotu vody. A je tu vidieť, tá sa šplhá nad 30 stupňov, čo je absolútne postačujúce pre sprchovanie. Takže v tomto momente to považujem za konečnú a maximálnu mnou nameranú teplotu vody. Som nameral niekde okolo do 35 stupňov Celzia. Pri odpustení môžem kľudne povedať, že to bolo aj niekde okolo 15 litrov, pretože sme do vedra zachytili 10 litrov vody a množstvo z nej vyfrkalo mimo. Takže je to určite vynikajúci výsledok a sprcha aktuálne signalizuje zohriatie na 38 stupňov, takže by sme určite mohli znova púšťať ďalšiu teplú vodu, čo je určite výborný výsledok. Približne po 3 minútach vypúšťania na batérii len teplej vody nám teplomer signalizuje teplotu niekde okolo 22 stupňov. Aktuálny čas máme 17:15, stále 27 stupňov, tá teplota už samozrejme bude klesať. Ja batériu zastavím a uvidíme, za aký čas sa ešte dnes dokáže voda ohriať, na akú teplotu. Po 2 hodinách sme znova pri solárnej sprche, je 19:08, na sprchu už vrhá tieň, koruna stromov. Aktuálna teplota podľa teplomeru sa dokázala vyšplhať do 30 stupňov Celzia. Teraz znova pustím plný prúd teplej vody. Znova si niečo nazbierame, nech nám tam natečie aspoň do polky objemu a znova si zmeriame teplotu pomocou teplomeru. Prúd, ktorý zo sprchy vyteká, je podľa môjho názoru dostačujúci, avšak mohol si vidieť, za zhruba 3 minúty sa dokáže vyprázdniť nádoba celkom dostatočne, pretože tam teplota už klesala aj ku 20 stupňom. No a máme to napustené do približne polovičky. Za chvíľku teplota vystúpa, ale určite to už nebude na také teploty ako v predchádzajúcom meraní. Myslím si ale aj tak, že 26 stupňová voda je stále osviežujúca. Takže 26,5 namerané pomocou teplomeru a sprcha mohla ukazovať niekde okolo 28. Myslím si, že to je výborné. Tak a máme tu záver recenzie a podľa môjho názoru vynikajúci doplnok pre dom a záhradu, s ktorým sa dokážeš osviežiť počas horúcich dní, ale nielen vtedy, pretože skúšal som aj pri teplote 22 stupňov sa teplota vody raz za deň dokáže vyšplhať aj na 30 stupňov, čo je dosť pre bežné osvieženie alebo opláchnutie. Takže určite vynikajúce k záhrade, k bazénu a
bežné opláchnutie sa po nejakej práci v lete vonku, kde je to určite veľmi príjemné. Samozrejme má to množstvo výhod, šetrí to energiu, čas a určite aj peniaze, samozrejme aj nejaké tie nevýhody, pretože je to plastové, môže sa to polámať pri nejakej neodbornej manipulácii alebo zvýšenom tlaku. Určite odporúčam sprchu na zimu vypustiť, zaskladovať niekde do sucha, kde nemrzne, a myslím si, že v cene 85 € tomu niečo vytknúť. Sprcha sa predáva v dvoch verziách, nájdeš ju na lidl.sk, dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom, a ja dúfam, že si ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!